Čaute a vítajte u ďalšieho videa. Toto video bude s Pokémonov. A ja idem natáčať. Áno, teraz mi tu natáčal Luky. A skopíme. Prepačte, dáme na chvíľku styk. A sme tu zasa. A tu sú moje kartičky. Ne, ukážem vám moje kartičky. Toto je silná karta. To je silná karta, pozrite, tu mám 3 Polnarchy, Greymon, to je slabé. Som nahratý, mám slabé Pokémon karty. A ja mám dobrý. Čamo, vieš, ako má najsilnejšiu? Kamo, vieš, ako mám najsilnejšiu? Najsilnejšiu mám to... 460. 100 damage. To je najsilnejšia, čo mám. Ja som teraz vyložil karty a moja má 460 HP, takže života. A 10 000, teda viac. Mňa porazíš. Padlo šťastie. Silná karta. Neukazuj tam ona s bleskom. Padlo šťastie, proste, padlo šťastie. Tak ja si vyberám svoje dve dobré karty. Nemôžeš. Ja som iba jednu. Tak si zoberiem. No, vyťahni, ale odtiaľ už ideme zbrať z deku. A zamenili sme si s Lukášom coins. Kebyže sa vám to zaostilo. Zlatý je. Tak, a ja si tu dám kamerku, takže chvíľku dáme strik. Tak, a sme tu zasa, takže budem musieť držať. A prepáčte, že sa mi to bude niekedy takto robiť, takže to budem musieť takto držať. A tak ideme... Je coin? Ideme hodiť coin, no. Prečo mi to padá? Nie! Musíš hodiť coinom a potom si dávaš damage. Viem, čo má teraz coin. Dávam 10 030. Je to moja karta. Berem si ju. A bereme si z deku. No teda. Akože fakt. Idem na radu ja. Lebo ja ťa zničím, ty dávaš kartu, idem ja. Chápeš už tomu? Trochu? Pozrite zasa. Počkaj, ty si bral? Coin. Veď hráme s coinom. No, ty si bral? To vyhraje? Ja áno. Berem si dek. Mojím slávnym kartám. Ty máš červené oči u mňa. Lukáš, keď budeš používať blesk, tak môžeš to video rovno aj vypnúť. Tak. Stále máš blesk. Lebo na mojom videu to je úplne hrozné. Počkajte, dáme strich, kým to Lukášovi opravím. Čo? Prepačte, Lukášovi sa to vyplo, takže idem ako keby, že ja natáčam, takže idem. Čaute ľudia. Tak som spomílený teraz. Bože, ukáž nám, kto neberú tvoj krásny. Prečo nám neukážeš tým mobilom? Trulomali. Trulomali. To je za fejde. Ako to rob, urob to ešte raz. Trulomali. Ukáž mi tvoju kameru. Kamerku dozadu. Trulomali. Nevidíme to. Trulomali. Ježiš, príste, už je nasratý troll. Už som sa nasral. Už to je raz svoje sily. Už som sa nasral a ja... Dostaje do cez zubu. A jak sme u Danka, však? Hej, tak ideme o znovu, kde máme coin. Damier za Pokémon, nový Pokémon. Pozrite na nového Pokémona, ktorý sa volá Korytnačka. A dáva ubohých 100 000 damage. Ne, 1000 krát 1000. Dáva iba ubohých 100 krát 100. 10 000. Ale nie, dáva iba 100 000 damage. A to mi je jedno, ale je to živé, takže to není Pokémon. Pozrite na tú korytnačku. Uhni. Ja sa vylovila. Dáme vám ho. Čo mi nejde?
Tu je. Tu je taký maličký čučňáčik. Bojí sa. A tak ideme hrať, lebo budeme to tu zdržovať. Čo sú to za karty? Ja, toto je moje. Tak a ideme hrať, Lukáš, vyber si za 10 sekúnd, no ne. Ja si vyberám túto. Ako si môžete povšimnúť. Zasa tá istá, čo dával mi. Tak tu je 110 damage. Dávame a ideme ho doraziť. Ale proti tomuto nemám šancu, kúknite. Kúknite, koľko dáva. Nerob, neníš mi to. 100x to dáva. Je tu ničí, ne. A to je 10 000. Však 100x to je 10 000. Tak ideme na radu, lebo sme vyložili kartón. Pozrite, čo padlo. Vylož mimo 30 damage. Pozrite, on mi môže dať rovno kartu. Môj má 100 damage. On mi môže dať rovno kartu. Lebo ja som ho dorazil. Čo mi dávaš iba 30? Nie. A ja som dal toto. Kebyže dám toto, by som ti dával iba tých 30. Ja som videl, že toto. Proste mu berem kartu. Jaj. Shit. Dávame tohoto. To, čo dáva iba 10. Trenér, 6 deku si bereme, hneď to použijeme. 1, 2, 3, to to nechcem. 3, 4, 5, 6. Hovorím, nechcem fake. Pozrite, čo sú to za kartičky. Takové diváko mojim. Nemá proti ním šancu. Proste slabé kartičky má. S X-kou nemá šancu, lebo jeho X-ka nedáva ani jeden damage. Ona dáva proste 0 damage. To je pre ňo boha škoda, že? Ty sa mi vysmievaš, však? Nevysmievam, proste on má iba uhlého pokynúť, ktorý je X. Ale vymením mu ho za break, takže bude mať aspoň niečo lepšie ako X-ka. Lebo break je 100-krát lepšie. Ľudia, kupujte si Pokémon karty, lebo keď hráte, môžete vyhrať aj break. Teraz nehráme o karty, lebo by všetky jeho karty boli moje, keby neboli. Lebo proti tejto karte, viete, nemá šancu tá karta. Niektorí majú. Proti to niekto môže poraziť. Vidíte, nemá šancu. Nemá proti tej, proste nemá šancu. Tak, on vyložil, ideme ja. A to video bude pomaly končiť ešte. 8 minút budeme natáčať. Pozrite ľudia, zasa, ja mám dneska proste šťastie. Chápam. Zlomeme si z deku. Ale dvom, či ich nedávať na kopu. Mojich. Ne? Tu sú ty. Počkaj, nie toto. Kde je tvoj? Áno, tu sú. To je moje. Toto je moje. Chceš, aby sa to nepomýlilo. Tam mám dve karty. Toto. A vidíte, ako mám nový úciek? Som si ho dala aj na... Dám 20 plus. Ti dávam. A životov mám 40. Úbohých 70 života. Pozrieť. Zaostri sa. Nechce sa Ja to zaostriť. približujem, keď mi to nejde zaostriť. A máme úbohých 10. A prepáčte ľudia, už sa mi vypína pomaly video. Tak dáme ešte jedno a vidíme sa zasa.